skúšebnom a myslím si, že aj vy dneska v trošku inom očakávaní, čo vaše detičky pripravili pre vás. Poviem vám, čo som im povedala vo vnútri. Nemajú sa čoho báť, pretože vystupujú pred tými, ktorých poznajú hada najlepšie. Prajem vám srdečný a krásny zážitok a ak nám niečo nevyjde, tak nám pekne ospravedlňujte. V lese ticho, žiadny hvizd, do labky mi spadol list. Ešte včera zo stromu prečítam ho kdekomu. Kapustný list, keby mal, ľahšie by ho prečítal. Na vedomie dnes sa dáva, Vianoce k nám idú sláva. Zver sa stretne pri krmidle, v jej známom lesnom sídle, podpísaný horár Slaný. Na môj veru horár starý, do krmidla si vesel darí. Seno, mrkvu, medí, cery, aj ďaktonu barí, cery, pre tých, čo už prichádzajú. Nech sa tešia, nech si dajú. Veselé a šťastné sviatky všetkým dobrej vôle. Nech prestanú bôle, nech sa tešia hory lesy. Vítajte a sadnite si. Sadajú si na pníčky, vedľa zlaté jedličky. A teraz sa ukáže, kto z vás niečo dokáže. Viem zamnúrať ako basa, čo sa má hrať ponáhľa sa. Brum, brum, brum. A ja líška, pekne stíška, poladím si kohútika, nech nám dlho kikirika. Kikiriki, kikiriki. Pretože sú Vianoce, všetko sa tu ligoce a v krmidle hájajú, dáčeky na nás čakajú. Počuť kroky, ide kto si, hrať tam rastie nosy. Iba chvíľu chcem byť s vami, poteším vás dáčekami. Súhlasíte? Áno, áno. Hrniec medu medveďovi, sladkú mrkvu zajacovi, veveričke oriešok, aby mala dlhý skok, kohútový kusky chleba, liške lesnej pody treba. Hrniec medu medveďovi, Sladkú mrkvu zajacovi. Veveričke oriešok, aby mala dlhý skok. Kohútový kúsky chleba. Líške lesné plody treba. Vianoce sú, do lesa nám radosť nesú. No vianočný zvoní zvonec, že slávnosti je už koniec. Letí veľký mrak a v ňom sedí snehuľak. Zasneží nám ulicu a aj vianočnú tržnicu. Čo vidíte? To je kaďa. V nej sa 4 kapre vadia. Počujete? Š, vadia sa tam o dušu. Hádajú sa ako hlúpi, že nevedia, kto ich kúpi. Kúpte si 3 dovane a mne jeden zostane. Kúpte si sušené hríby, pretože nemajú chyby. Kúpte si sušené slivy, kto ich zje, nebude krivý. Nechcete? Preveľká škoda, z kapusnice bude len voda. Kúpte mrku, nech sa páči, snehuliakom na ňu páči. Mrk ja, mrk ty, mrkvy, mrkvy, nakúpte si mrkvy. Haló, predám ovocie, ktorom je vitamín C. To je ten vitamín známy, čo kupujú deťom mami. Vedia, že sa do C-čka schoval kúsok slniečka. Milý pánko, milá panička, kapusta vábi ako pesnička. Je to zázrak kyslý, po ktorom to myslí, preto z neho ubúda. Pozrite sa do súda. Všetci ku mne, nech sa rúbi, ja predávam slonie zuby, figu zuby, to je len môj báječný petržlen. Preliezla som nocom dňom 801 strom, lebo sa mi zachcelo predávať vám imelo. Imelíčko, kúpte si paničky pre šťastíčko.
Sem sa ľudia, pozrite sa, mám tu pre vás kúsok lesa, k tomu ihličnatú vôňu, nepopíchajte sa o ňu, kúpte stromček lesnú vílu, pre vianočnú krásnu chvíľu. Na tenkom drôčiku svetlo práská, jagavé svetielko zlato vláska. Prskavka nikdy nie je mrzká, zlatými vláskami prsk, prsk, prská. Kúpte si, deti, na smrečok i pre ten šťastný nový rok. Sneh zasýpa ulicu aj vianočnú tržnicu. To sa predsa v zime čaká od každého snehuliaka.
Prosím pekne, obdarte ma, nemám kedy stáť, bo musím v Betleme dieťa kolísať. Búvaj, dieťa krásne, uložené v jasle. Búvaj, búvaj na koľách, milostivé Jezuľa. Budeme ťa kolísať, aby mohol dobre spať. Ježišku náš milý, aby sa ti snili veľmi krásne sny, veľmi krásne sny. Pani vychovávateľka má kritické, ešte raz. Ešte raz to pozeráme. Šťastné a veselé Vianoce! No, aj vám! Ďakujeme. Takže, milí rodičia, toto bolo také krátke nejaké pásmo, vianočné, zimné. A teraz vás pozývame vedľa do našej teda triedy, kde máme prichystané pre vás občerstvenie. Pokiaľ si vy tichučko, alebo teda môžete sa aj porozprávať, už som deformovaná učiteľka, že tichučko. Samozrejme, môžete sa rozprávať a my sa zatiaľ prezlečieme ešte do jedného kostýmu. No a my vám želáme, aby potom pod tým stromčekom sa našlo to najtajnejšie želanie každého z vás. Vrátane pani učiteľiek. Zastaneme tu, nie, ostaň tu, mieni miestečka, poďte s kudom pre tabulu, poďte. Idete podpovedať, áno, a viete, čo ideme robiť, hej? Do the winter dance. Do the winter dance. The moon is white, the hedgehog sleeps. Time to do the winter dance. Clap your hands and turn around. Step your feet and touch the ground. Do the winter dance. Do the winter dance. The moon is white, the hedgehog sleeps. Time to do the winter dance. Clap your hands and turn around. Stamp your feet and touch the ground. Dobre, môžete sa upoľovať. Toto si deti vytvárali sami na hodinách, takže chceli vám to aj ukázať a naozaj nám to nešlo dokopy s tým ľudovým. Takže toto je trošku anglická kultúra a tam bola čisto slovenská. Takže deťurence, nech sa páči. Pani Vitoka, chceš ešte niečo povedať? Ani tamto? Nič? Teraz ešte nie? To až potom. Ale oni sú niektorí, vieš, oni utekajú veľmi. Jaj, no dobre, tak aby nám neušli. Aby nám neušli, poznám, oni ujdu. Detičky vám pripravili malý darček od stromček, takže deti, môžete si to ísť pomaličky zobrať a nájdete si rodičov. Dobre? Tých vlastných, prosím vás. Musíme sa prispôsobiť dobre, no.
Ďakujem.